Koľko stojí strecha? To je otázka, ktorú si kladie každý, kto ide stavať dom. Správny výber nosnej konštrukcie strechy, ako aj strešnej krytiny, vám môže ušetriť tisíce eur už pri realizácii. Nehovoriac o úsporách energií počas dlhoročného užívania strechy bez nutnosti zbytočne drahých oprav. Cena strechy závisí od viacerých vstupov. Celková plocha, sklon strechy, ako aj výber strešnej krytiny. Geografické umiestnenie vašej stavby a s tým spojené predpísané zaťaženie snehom alebo vetrom. Úložný priestor, jeho veľkosť a umiestnenie. Projektované súčasti strechy, ako sú terasa, prístrežky a výstupky. Plánovaná technologická záťaž, ako sú fotovoltické a solárne panely. Avšak naše strešné riešenia sú cenovo dostupné a ponúkajú neporovnateľnú kvalitu. Keďže máme vlastnú výrobu a každú strechu od jej konštrukcie až po výber materiálu robíme na mieru. Taktiež disponujeme vlastným montážnym tímom a nákladnou dopravou, takže všetko vybavíte na jednom mieste. Náš skúsený rozpočtový tím vezme do úvahy všetky vaše požiadavky a preto naša cenová ponuka bude presná a jasná. A čo sa týka financovania, máte niekoľko možností. Rezervácia výrobného termínu vopred s minimálnou zálohou, úhrada celej sumy vopred za zvýhodnenú cenu alebo štandardne 70% záloha pred výrobou a 30% po dokončení vašej strechy. Taktiež akceptujeme financovanie cez štátny fond rozvoja bývania. Výber je na vás.